Rádio Slovensko. Slovensku. Dnes sme prišli do Dolného Dubového za dvojičkami Máriou a Lenkou s detskou mozgovou obrnou. Dievčatá majú detskú mozgovú obrnu a majú problémy aj s očami, čo znamená, že je priestorová orientácia, že keď ich zatočíte, oni nevedia, kde sú. Majú to teda od narodenia. Áno, od narodenia. Oni sa narodili v 35. týždni, potom nám vlastne diagnostikovali detskú mozgovú obrnu a takto sa to vlastne... Ako vyzerá váš bežný deň? Akú úlohu vo vašich životoch zohrala tá diagnóza? No my chodívame vlastne, cvičí, že to je 2 týždne chodívame na rehabilitácie s tým, že pendlujeme, že hore dole, že Dolné Dubové a Piešťany. Dá sa to zvládnuť ešte? Alebo využili by ste práve na tieto rehabilitácie tie prostriedky, ktoré sa snažíme vyzbierať? Tak my len na tie rehabilitácie, len na to. Vlastne na nič iné, len na to. My tie ostatné veci si vieme zabezpečiť sami, ale tie rehabilitácie tým, že jeden ten pobyt pre nás vidie 10 000. A dievčatá sú 2 a od dobrých ľudí, keď dostaneme, treba aj 2%, keď dostaneme, stále tam chýbajú peniažky. Babi, vy po tých rehabilitáciách cítite pokroky? Cítite nejakú teda zmenu, že áno, pomáha nám to, zlepšuje sa to? Tá stabilita, čo ja najviac trénujem v tom špeciálnom centre v Piešťanoch, nikdy nebude taká dokonalá, ale akože snažím sa reálne fungovať tým, že chodíme aj do toho centra, tak tam sa učíme základné veci do života, aby som vedela upratať, navariť, spraviť. Lenka, ty vnímaš pokroky po všetkých tých rehabilitáciách a liečbe? Áno, ja veľmi, ja to na sebe cítim aj vnímam. Kde beriete tú silu, ak sa tak smiem spýtať? Ja mám rada ľudí, ja sa ľuďmi nabíjam. Ja ich akože aj viem vyčerpať, to je pravda, ale akože mám rada ľudí. Príbeh Lenky a Marošky už poznáte. Pomôžme im spolu na ceste k väčšej samostatnosti. Rádio Slovensko. Slovensku.